Ja som ready na túto hru, nebojte. Tak, teraz budem blinker god, jak na začiatku mi ten zajac, či čo to bolo, povedal. Čaute, čaute, to je George a s veľkou radosťou vás vítam pri novej hre s názvom Before Your Eyes. Táto hra vyšla nedávno a zaujala ma tým, že sa hrá očami. Počuli ste dobre, hrá sa očami. Veľmi sa na to teším, pretože milujem také netradičné hry. Hra funguje na princípe takom, že musíte mať webkameru. Áno, teraz sa tuto pekne vidíme, hej. Teraz budem mať trošku asi zlozvyk pozerať sa na webku, pretože som zvyknutý tak točiť, ako sem na kameru. Kvôli tomu aj točím na kameru, pretože inak táto hra nesníma kameru, žiaľ. Takže áno, používam túto kameru, nenosím okuliare. Uisti sa, že tvoja tvár je dobre osvetlená a že moje oči sú vidieť. Je to tak? Výborne. Mám si dať svoju hlavu do pozície takej, aby tento box bol zelený. Je to tak? A vždy keď bliknem, si všimni, keď bliknem, tak aj tá bodka blikne. Čo si? Poďme to nakalibrovať. Čiže mám sa pozerať a mám žmúrkať. Tak sa to kalibruje. Čo si? Ja skapem z tohto. Áno, mám všetky guličky a keby náhodou to nefunguje, tak mám stlačiť medzerník. Takže poďme na to, ja sa veľmi teším. Čo si? Je to kratučká hra, má to nejak hodinku a pol, takže toto si určite dohráme celé. Avšak nie, asi dnes. No ukáž sa. Wow. Táto hra je o žmurkaní, takže vždy keď žmurkneš, tak hra to zaznamená. Vidíš, ako to funguje? No, zatiaľ chápem všetko, pohodičke. Skús žmurknúť na biely symbol. Lol. To je. Čo to hrám? Keď uvidíš metronóm, tak blinkni. Teda žmurkni. Aha, čiže budem skákať. Okej. Okay. To je tento. Bojka. Či jak sa tomu nadáva. Choďte preč odo mňa, to je moje! Well, hello there, stranger. Á, vítaj, cudzinec. Ty čo si? To mi pripomína Zootropolis toto. Aha, že opýtal sa na meno, ale nemám ústa. Takže mám sa nejako hýbať, alebo pohnúť nosom, alebo dačo. Okej, okay, nájdeme, neboj sa, nájdeme cestu k sebe. Even though you're no longer in your body. Že ak nie som už viac vo svojom tele, tak moje telo je stále vo mne a to čo? If you understand what I'm saying. Aha, ak mu rozumiem, tak mu mám sem blinknúť. Ako ja ti rozumiem? Look at that. You're a blinking genius. Blinking genius, to ver. Ja tak žmurkám, čo si. Ale no, nepreháňaj zas. I didn't choose any of them. Aha, čiže nezvolil si tieto duše v oceáne, zvolil si mňa. Ja som skôr očakával to, že keď žmurkne, že aj hra žmurkne. Vieš, že taký ten efekt tam bude, možno je, len ja ho nevidím. Preto... Lebo žmurkám, chápeš? Či vidím nejakú väžu? Aha. Gatekeeper, čiže ideme navštíviť nejakého gatekeepera. Strašne mi toto pripomína Bioshock, napríklad. OK, povieš mi nejaký príbeh, sem s ním. A čiže to bude nejaká žena. Ak bude nejako zaujata, takže zaplatí mincu alebo dačo. Aha, čiže on papa týchto holubov na večeru. To je jak takí robotíkovia mali. Wow. Čak to jak z Hľada sa Nemo. Môj? Clockwatchers, no, toto je také jak na hodinkách. To čo je, no však si nejaký lišiak alebo čo? Rob dačo s nimi, neposlúchajú ťa.
No, už utichli konečne, je tu pokoj. Počúval to, čo máš cosplay na Gretu Thunberg? Žltý prší plášť? No čo mi povieš? Ja chcem žmurkať očama. So sure. Maybe I'm not the most verbal storyteller out there, but I know how to spin a yarn if I'm given something to work with. And that's where you come in. Your life. You're gonna show it to me. Ukážem ti môj život, však pozri si môj channel. Oho, chceš mi ukázať niečo, čo ma spravilo úžasným. OK. Na samý začiatok mám ísť. Na prvú vec, ktorú si pamätáš. Pošlem ťa tam, ale pochop. Akokoľvek to budeš mať rád, nemôžeš ostať. Vždy keď blinkneš, tak skočíš v čase, čo si tak počkaj, to by som si mal dať kvapky do oka. Fú. Dobre, poďme na to. Už asi začínam chápať tým komentárom k tejto hre, že nerozplakal ich len príbeh. Dobre. Before your eyes, poďme na to. Ideme si to užiť. Čo si jak, tak toto bude halus. OK, mám žmurkať? Wow. Look at that sun. Čiže nemám žmurkať, hej? Pozri sa na to slnko. Wow, to je pekné. Long, beautiful day ahead of us. Kurník, ľudia, mňa už začínam šípať oči. Počkaj. Why are you smiling like that? Som to oblbol. You must really like it out here, huh? Oblbol som to. Well, I get that. Nie! Som nemal žmurk. Aha, to je nejaká žena. Ale pekné prostredie, pláž, slniečko. Spieva si táto. Smrdej, hnáty. Čiže vždy, keď tu bude ten metronom, tak môžem žmurknúť, hej? Respektíve nemal by som. Na, poďme na nejaké mušle. OK. Oh, strátila sa. Či vidím nejakú kvetinu? Aha, už áno. Agave. Ja skúsim nežmurkať, lebo podľa mňa strácame dôležité časti. Aha, nemôže nájsť nejakú stránku. Aha. No, tu je. Aha, hajzlík si ju zobral. Pozor, nech ťa neukaká. Sa obhliadneme, či tu náhodou nemáme ďalšie oči. Ale asi nie. No čo? Môžeme žmurknúť? Ja skapem proste, že žmurkaním to ovládaš, to je iný level už. Aha. A čo má totiž GDPR podpísané? Halo, nespomínam si na nič. Benny, 1 year old. A ja som Benny? OK. Čaute do vlogu. Čo je? Ja som nežmurkol. OK, toto čo? Pianko. Ideme hrať žmurkaním. Takého Mozarta ti zahrám. Ja hrám tuto s mamičkou, to je pekné. Čo skoro budem lepší ako ty? No, to sa uvidí. A počkaj, dúfam, že to nie... Že by tá hra je prechytráčená? Ja neviem, ľudia. A čiže teraz sa kúpem vo vaničke. Inak zoberte si, že keď je malé dieťa a je takto vo vani, že to je pre neho úplne iný svet. Ja keby si sem už sanem, tak polovica vody vytečie von. Ale to je cute. Tu sa o nejakej hudbe bavia. OK, prepneme si to ďalej. Toto je čo? Pozri sa na jeho malú tvár. O čom asi tak myslí? No, ako nežmurkať... ako nežmurkať? Lebo toto je katastrofa, lebo... A fakt to tá funguje, ty kokso. Oni na to mysleli. Fakt sa budem snažiť. Ale ono to veľmi... No však skúste si to. 9 euro to stojí. No, 30 miliónov zarobených hneď.
a už sa niečo deje. Podľa mňa toto bude zobrazovať nejaký príbeh, že zatiaľ je všetko happy, všetko je pohodičko a potom úplne sa niečo pokaká a budeme z toho úplne zahodiť, no to vôbec. Žiadne také. Toto má hodnotu 30 miliónov eur. Tomu ver. No, tomu ver. Púr mám, prečo sa zhovazuješ, čo si jak? Nechceš mi potrieť očka? Štipu ma. Sorry. Scrapbook? Pome. Aha, to takto pretáčame. Baby Grand piano. Aha, toto bolo jej piano, okej. Okay. Beethoven. Pome. Ideme. Bez takto bol Mozart, že? Teraz ma vypiskujete v komentároch. Aha, tak to ju otec učil. Dočkaj, využijeme príliš. Kvapôčky. Ja som ready na túto hru, nebojte. Tak, teraz budem blinker god, jak na začiatku mi ten zajac, či čo to bolo, povedal. Ideme, bez murknutia, pome. Ukáž? A tu je v zbore. To je pekné, že takto si tam spívala. V snehu si vyrastala, to je milé. Nevieš, ako si sa sem dostala? Achievementik mám, ďakujem. Že otec dostal prácu a išla s ním. Ako ľudský kufrík. Poďme ďalej. Okay, Benny. Benny. No chcem vidieť niečo special, dávaj, chcem vidieť niečo special. Ukáž? Čo to je? To je Schrödingerova mačka, ne? Vyšla z tohto, z boxu. Cutie. To je môj otec. To je mama. Ernie? Moje oči. Nie! Bože! Hapču. Si alergická na kočky. Jo, ideme hrať. Ty. Tink. There you go. Jo. Doesn't that make you feel happy? No som šťastný. Ja som tak šťastný. Ideme, C minor, poď. Áno, pamätám, tu. Tak tu. Very good. Jo. Just one note different. Čo? Sad, no, však túto mačka sa na mňa furt pozerá. Tak som taký, že v ostražení. Ale nekýchaj. Respektíve, daj mačku von. No čo, ideme hrať? Krásne hráš. Jej. Ale no tak. Aha, okej, čiže bola v maturitnom ročníku, alebo dačom. Alebo už teda bakalárka, alebo dačo takú. I think she liked that I was a professor. Gave me a certain. Čiže ty si bol profesor, kde si? Vedľa ste? Which I very quickly lost. Okay. Dragged me to so many places. Á, takto pekne cestovali, to je super. Egypt. A toto je čo? Where would you want to go? You could only go to one. Kde by som išiel, keby som mal ísť? Grécko alebo Egypt? Fú, asi Grécko. Do Grécka by som sa išiel pozrieť. Áno, dám si toto. Opaľovací krémik, sorry. Sorry, že som vás takto prerušil, ale tak moje okále, chápeš? A už ideme hrať na veľkom piáne, čo si jak. Poďme na to. Čo to tam máme? Beethovenka? Aha, ideme hrať. O počkaj, ja sa nevyznám v notách. That's my piece. How did you figure out how to play that? Richard, are you hearing this? OK, nejako hrám. Prečo mi vypla kamerka? Haló. Jej, to je zase za macka. Vítaj, matická medzi nami. Toto je čo? Ja, ty sa takto hráš, hej? OK, Eli má interview o 5 minút a úplne zabudla naň. No tak to čo je toto? Jak môžeš zabudnúť na niečo také dôležité?
Ok, tu sa hráme s mačkou. Pohoda. A tu si kreslíme voskovečky. Ja som tak dlho nemal voskovky v rukách. No, co dal? To je všetko? Aha! Ideme kresliť mačku. Oh. OK, čiže tu si zakruškovala prácu. Mňa to mrzí, že to takto preruším, len to neovplyvníš proste. Že čo by sa mohlo stať medzi dokumentami, medzi dneskajškom a zajtrajškom? Všeličo, keď tam necháš mačku, všeličo. Pozri, aha, pozri, jak sa hrá. Nakreslíme ťa. Oh. Čiže z toho, že budeme hrať na klavíri, budeme kresliť mačku a košti. Áno, žmurkaj. Žmurkaj si, pohode. Ja nemôžem totiž. Pekne si sa vyšťala, pekne. Kedy príde? Ide vo februári. OK. Mačka už unavená, jasné, však lenivka. Čo chceme po nej? Nakreslíme ju ako spí. Oh, a tu špagety nedojedené. Corporate accountant. OK, nejaká účtovníčka je. OK, aha, toto poznáme. Metronóm. Aha, rátame s ním čas, aby sme sa nestratili v hudbe. Jej. Počkaj, a teraz to, toto je podľa mňa falošné inkaso. Že teraz keď žmurkne, tak sa to pretočí, že nemôžem teraz žmurkať, lebo toto je ten metronóm. Skúsime? Nie, ja chcem počkať. A nie, nespravil to tak. Môžem žmurkať, koľko chcem. Welcome home, Dad. Aha, čiže otec odišiel. Aha, tuto rozpráva svoje zážitky asi s tým strýkom. Tu čo máme? Aha, to je on, hej. Ono v podstate, každá tá scéna mi zobrazí niečo, čo by som mal vidieť a záleží na mne, ako dlho vydržím nežmurkať, aby som sa dozvedel niečo navyše. To je celkom clever. Tak už nemáme nič, tak žmurknem, nie? Ľudia moji milí, ja by som pokračoval už na budúce, je to veľmi zaujímavá hra, je naozaj kratučká, takže veľmi, veľmi čoskoro očakávajte ďalšiu časť. Som naozaj zvedavý, že aký príbeh mi ponúkne táto hra. Zatiaľ mám pozitívne reakcie, avšak musím povedať, že čakal som malilinko viac, že sa možno budem hýbať a že tá hra bude akoby reagovať do detailu tak, že keď žmurknem, tak aj v hre akoby žmurknem. To mi tam veľmi chýba, ale tak nevadí, je to fakt len detailík. Vyjadrite sa vy, ako vás to zaujalo a dúfam, že sa tešíte na ďalšiu časť, pretože ja až tak, že ju idem hneď natočiť, aby ste ju mali čím skôr. Ďakujem za veškerú podporu, majte sa pekne a užívajte si svoj život naplno. Ahoj.